Ďalším spôsobom, ako môžeme ukončiť predaj, je príjem strávnym lístkom, ktorý je veľmi podobný ako ukončenie predaja hotovosťou. Čiže v miestnosti záhrada na stole Z2 si zákazník objednal menu 1. Zákazník chce platiť strávnym lístkom, ktorý má hodnotu 3,30, čiže na dotykovej postpokladni zadám hodnotu 3,30 a kliknem na tlačidlo Príjem šekom. Aplikácia nás ešte upozorní, že zostáva uhradiť 20 centov. Tieto nám zákazník dáva v hotovosti, čiže klikáme na tlačidlo platidla s hodnotou 20 centov. A následne na tlačidlo Ukončiť predaj. Aplikácia nám automaticky vytlačí účtenku a nám mu stačí kliknúť len na tlačidlo Späť zatvoriť. Ďalší scenár je ukončenie predaja strávnym lístkom s výdavkom pre zákazníka. Čiže celý scenár opakujeme. Druhý stôl, menu 1, hodnota šeku 3,30, čiže hodnota strávneho lístku. Príjem šekom. Zostáva uhradiť 20 centov, ale zákazník nám dáva 1 euro, takže klikneme na tlačidlo platidla s hodnotou 1 euro, následne na Ukončiť predaj a aplikácia nám automaticky vytlačí účtenku a zobrazí hodnotu výdavku, ktorý by sme mali vrátiť zákazníkovi. Na konci už stačí len kliknúť na tlačidlo Späť zatvoriť.